Tvrdošín žil uplynulý piatok Batôžkovým majálesom. Na podujatí sa bavili celé rodiny. Deti pripravili rodičom bohatý program. Centrum voľného času v Tvrdošine poriadalo počas uplynulého piatka štvrté pokračovanie Batôžkového majálesu. Akcia je poriadaná pre rodičov detí, ktoré navštevujú spomínané zariadenie. Ak zo všeobecníme, mali sme možnosť vidieť jednu veľkú rodinu. Na Batôžkovom som prvýkrát, ale týchto ľudí navštevujem mnoho rokov, lebo som tu mnoho rokov aj žila, aj bývala. A CVčko vizuálne, myslím si, že ma veľmi prekvapili jednak množstvom čísel, ktoré tu boli, a myslím si, že aj zložením a pestrosťou to rozhodne, aj pestrosťou, akým spôsobom sú oblečení, a možno, že aj to, že taký duch, taká veselosť. Na druhú stranu, ty si pamätáš ešte tú staršiu gardu, tých CVčkárov. Je tam podľa teba barateľný nejaký ten patričný progres? Progres určite, ale ide o to, že akým smerom. Možno aj v niektorom smere ochudobnenie a v niektorom smere progres. V každom prípade je to ďalšia nová generácia, ktorá sa vyvíja v iných podmienkach. Tá predtým nebola o nič horšia, len bola iná. Aj títo sú iní. Tak verím, že sa im bude dariť aj naďalej. Prirodzene, že nechybal kultúrny program. Ten obstarali deti samotného centra. Nuž a po krátkej kultúrnej anabáze sa už prítomní mohli poriadne pozabávať. Do novoty im hral známy DJ Miroslav Gál. Predchádzajúce roky boli slabšie v účasti. Hlavne to, že nás bolo okolo 50-60 ľudí a každý rok sa tí ľudia sú zvyknutí a majú veľký záujem o tento Batôžkový majáles. Myslím, že máme kvalifikovaných pedagógov, ktorí dokážu, a sú to mladí ľudia, ktorí vedia robiť s mladými ľuďmi, a hlavne ich to baví. Baví ich to, čo deti v meste a mládež chcú robiť. Batôžkový majáles je skutočne vydarenou akciou. Muža prítomní sa zabávali až do ranných hodín. Je zrejme, že Batôžkový majáles vyznieva ako dobrá tradícia, na ktorú sa oplatí zavítať. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.